Priatelia, keď som si včera robil s Ľudkom domáce úlohy zo slovenského jazyka, konkrétne z čítania, tak ma v tejto čítanke zarazilo niekoľko príbehov, niekoľko častí, ktoré by naše deti mali v školách dostať do hlav. Začalo to celé v časti, ktorá sa nazýva, že pestrofarebná tolerancia a rovnoprávnosť. Už ako vidíte, už tento začiatok je taký príliš dúhový, príliš LGBT a preto som čakal, čoho sa tam dočkam. No a priatelia, tie očakávania boli naozaj veľmi rýchlo naplnené. Žiaľ, nebol som z toho nadšený. Začalo to príbehom, ktorý sa nazýva Film o černošskej neveste. Na 2 stranách textu deti dostávajú totálnu propagandu o tom, aké je super, keď je multikultúrne partnerstvo, keď sú multikultúrni kamaráti, keď sú jednoducho multikultúrne entity v spoločnosti a tým deťom sa to predkladá ako niečo chcené, niečo dobré, prečo majú mať pochopenie. Jednoducho totálna propagácia multikultúry. Listujete ďalej a v tej istej čítanke len ostanú ďalej na strane 120-121 je príbeh s názvom Rovnoprávnosť. Poviete si, čo by na rovnoprávnosti malo byť zlé? Áno, samozrejme. Hneď z prvých vied vidíte, že by sa to malo zaoberať rovnoprávnosťou chlapcov a dievčat. Žiaľ, príbeh končí tým, že chlapec nevie, či mal byť chlapec alebo dievča a rozprávajú sa deti o tom, že ak sa mu nepodarí zmeniť na to dievča, alebo teda opačne, tak ak by sa to podarilo, tak by sa zobrali a keď nie, tak to musia nejako inak vymyslieť. Čiže úplne nechutné zneisťovanie detí ohľadom ich vlastnej identity, úplne nechutná téma, ktorá v čítanke pre tretiakov základnej školy absolútne nemá čo robiť. A preto, priatelia, vás vyzývam, zaujímajte sa o to, čo školy dávajú do hlav vašim deťom. Zaujímajte sa o to, pretože za tejto vlády, zvlášť za ministra školstva Druckera, je tá propaganda v školách silnejšia ako kedykoľvek predtým.